No tak ale chcete. A to si musíme toho zvuku. A nechám ho idem sem. No. Tak, dneska si zahráme túto hru, ako vidíte. Ale už to nemám na mojom mobile novom. A keď by ste chceli túto hru, ja si dám. Tak to je to jedno. Tak počkáme. To by sme nečakali. Čakajte, robí sa nám. A pre takýchto viac videí dajte like a odber zatiaľ, kým sa to robí. A aby sme mohli natočiť ďalšie diely z tohto videa a hry. Nezabudnite dať koment, či vám dať ešte túto hru alebo nie. Keď nie, tak budem hrávať 99 dní na mojom mobile, Redmi Note 13. Ale toto chcem, aby vás to bavilo. Proste nemohol som ako začať. A teraz chvíľu počkáme. Ja vás vidím, že nedávate odbery. Tak dajte odber. Polovina z nich nedávajú like. Ako to vidím. Či uvidím ešte. Pozerám som, ale nedávaj. Tak ja mám iba 6 odberateľov, kto mi dal. Tak ďakujem ešte raz. Ale plus odber a like. Jaj. No. Tak teraz čakáme a čakáme. Toto bude na dlho. Tak si to potom zahráme. A môžem vám to ukázať? Alebo... Tak počkajte. Toto som ja. Tak plus 6 odoberateľov. Lebo tu som ja, jak sa pozerám na vás. Takže, čo máte spraviť? Plus like a odber a koment. Plus like a odber a koment. Opakujem. Plus like a odber a koment. Tuto to ukazujem. Na Kubo Mister. Bomíro. A aby sme dosiahli a mohli si spraviť takto vek vaše publiky mohla. Tak potom vlastne bude toto krátke video s tým, že vlastne sa uvidíme na ďalšom videu. Len to spravím a potom bude. Tak plus like a odber a som vám ukázal, ako sa volá tá hra, môžete si ju nájsť. Ďakujem a uvidíme sa.